začne. Moje meno je Jan Pešek. V podstate som sa dozvedel, že máme robiť niečo konfrontačné voči objektov orientovaných domenovanosť modelovaniu, ale o tom bohužiaľ moja prednáška naozaj nebude, takže vás klamem. Je to skôr nejaký case study o tom, ako napriek tomu, že máte funkcionálny jazyk, funkcionálny framework a všetko je nastavené, ako by malo byť, dokážete napísať totálny imperatívny kód so všetkými nevýhodami takého kódu, hej? A ako to zmeniť? Celkom jednoducho. A je to taký skôr taká nejaká lekcia, ktorú som zažil počas práce na môj poslednom projekte. Je to o moc viac konkrétne a menej teoretické, ako vlastne predchádzajú sa prednášky, takže naozaj trošku iným štýlom. Najprv niečo o vlastne, do zlé rozlíšenia asi už nevidíte, ale niečo o projekte, o ktorý sa jedná, je to vlastne status IM, IM je Instant Messenger, čo je decentralizovaná mobilná aplikácia, decentralizovaný core tej aplikácie chat, posledne to využíva sieť network etherových nodov a nízkolevelový peer-to-peer protokol na to, aby ktorý bol navrhnutý na to, aby si decentralizované aplikácie medzi sebou mohli vymieňať message, ktoré išli úplne mimo blockchainu, ale využívali niektoré technológie, ktoré využívali aj blockchainové nody. A vlastne náš nápad bol, že postavíme na tom messenger. Niečo ako bol kedysi Skype, viete, predtým než bol Microsoft Takeover a podobne, tak bol tiež decentralizovaný, už nie je. A snažíme sa to spraviť decentralizovanie a kryptovanie by default. To je iba jeden aspekt toho softwaru, okrem toho je tam Explorer decentralizovaných aplikácií, je tam zabudovaná etherová peňaženka, v podstate taký nejaký hlavný ťahák tej celej aplikácie je o tom, že sprístupníme konečne Ethereum bežným ľuďom každému, aj že niekto bude mať a konečne uvidí nejakú utility v tom a nie iba investovať do niečo, čo mnohí pokladajú za ponziho schému, čiže nejako tak. Začnem s tým, aký vlastne máme tech stack. Ešte spomeniem, že ja som sa vlastne k tomu projektu dostal necelý rok dozadu a bude to v podstate taký príbeh o tom, že ako ten kód bol napísaný, keď som tam prišiel a potom jak tam postupne začali meniť a čo si myslím, že sme spravili lepšie. Takže tech stack natívnej aplikácie, status IM, Instant Messenger, základ je React Native, tým pádom vlastne riešime to, že nemusíme mať zvlášť Android a iOS týmy, v podstate nepíšeme vôbec natívny kód, napísali sme niekoľko React Native modulov, kde bolo treba napísať teda nejaký Objective-C a nejaký javovský androidový kód, ale bolo to naozaj minimálne a musím povedať, že veľmi príjemne som prekvapený z tej technológie, že naozaj perfektne sa vieme abstrahovať od platformy. Nepíšeme to v čistom JavaScripte, ale používame clojurescript, čiže funkcionálny jazyk s imutable dátovými štruktúrami a nemusím asi veľmi predstavovať, väčšinu asi poznáte, aspoň si počuli o clojure. Clojurescript je v podstate to isté, len compilation target nie je Java, ale je to JavaScript. Potom používame reframe, čo je reaktívny framework pre UI aplikácie. O ňom asi veľa ľudí nepočulo. Kto z nás pozná Redux? Asi veľa ľudí, no presne. Tak pod reframeom si predstavte niečo ako Redux pre clojurescript. A potom na persistenciu dát, mimo teda toho blockchainu, kde sa persistuje tiež dosť veľa vecí, používame reálnu na mobilnú databázu. Nie je to veľmi podstatné, aká je tam databáza, mám to aktuálne, som tak spomenul. Chcem vlastne teraz na zo pár slajdov len rýchlo priblížiť, ako funguje reframe, aby sme sa mohli vlastne dostať k tomu, že čo bolo podľa mňa písané zle a ako sme to zlepšili. Takže reframe, podobne ako Redux, používa single sort, teda dátový model. Je to vždy, celý dátový model je jedna asociatívna deeply nested, môže byť, nemusí byť dátová štruktúra, ktorá je v zásade vždy, keď k tomu pristupujete v handleroch, tak máte iba immutable snapshot celé tie dátové štruktúry a samotný framework sa stará o to, že ako je vlastne mapovaný ten value objekt na referenciu, na entitu.
konkrétne sa jedná o atomickú entitu, atom, a vždy, keď robíte nejakú zmenu stavu, tak je to compare swap, čiže je to non-blocking, čo nie je veľmi podstatné pri single-threaded prostredí ako JavaScript, ale aj tak. Reframe je založený tiež na tom, že keď máte hociaké asynchronné akcie, čo znamená akcia, ktorú vy nekontrolujete, neviete, kedy sa stane, tak ju modelujete pomocou eventov. A to je asi taký môj jediný overlap tohto talku s tým predchádzajúcim talkom, kde boli tiež spomenuté eventy. Budem niečo hovoriť o tom, ako sme modelovali eventy predtým, čo všetko pre nás predstavoval event a ako sme to spravili zle, hej, ako to spravili lepšie. Posledná vec je vlastne tá druhá časť toho, alebo opačná časť toho reaktívneho modelu, a to sú subscription, čo sú vlastne niečo ako materializované views, kedy si nad tým normalizovaným modelom spravíme denormalizované read reprezentácie, ktoré sú veľmi, veľmi príjemné, sa s nimi pracuje vo views, potom view funkcie. Reaktové view funkcie sú úplne jednoduché view funkcie, ktoré len mapujú dáta, v podstate dávajú mi to markupu a pridávajú tým nejaký style. Ale o tom veľmi hovoriť nebudem, to len aby som to spomenul, čo je to reframe. Ešte jeden slide o reframe. To som vlastne spomínal. Čo modelujú eventy, aj čo sú subscription. Asi to veľmi dobre nie je vidno, ale tam je v podstate nejaký progres, ako sa mení stav v takej aplikácii, že niečo vyskočuje event, čo môže byť nejaký on-click handler, môže to byť nejaký callback, HTTP requestu, alebo teda konkrétne vyrobíme z Ethereum, takže je to v podstate JavaScriptová JSON RPC knižnica, ktorá komunikuje s nejakým full nodom. Vyplníme nejaký kontrakt, pošleme niekde nejakú transakciu alebo hocičo a čakáme na to, čo sa nám vráti. Eventy samotné sú odizolované, a tu pôjdem teraz v ďalšom slajde, vlastne reframe to rozdeľuje na, že eventová funkcia je pure a ona nerobí nikdy priamo žiadne zmeny. V evente by ste nemali mať volanie databázy, že save mi niečo, ani volanie HTTP volanie, vytváranie requestu, nikdy nič také. Vždy by ste mali vyprodukovať nejakú dátovú štruktúru, kde vlastne máte nejaký, keby ste to nazvali objekt, ale kľúže to nazývame map, a to je vlastne nejaký key value hodnota, dátová štruktúra, kde pre každý kľúč je zadefinovaný, aký je ten konkrétny handler tej akcie, ktorý robí to prekladanie tých side effectov, teda aby sa niečo stalo. Jeden z takých najznámejších, takých najpodstatnejších je to, že počas toho, keď spravíte nejakú akciu, tak potrebujete niečo meniť v tom vlastne dátovom modeli. A vy vlastne na vstupe dostanete immutable hodnotu celého dátového modelu, spravíte v tom handleri nejakú zmenu, vyprodukujete novú immutable hodnotu, nič nezmeníte, nedostanete referenciu, dostanete hodnotu a vyprodukujete vlastne teda tú novú hodnotu a ten framework sa stará o to, aby tú novú hodnotu pomocou tej conference web low level vlastne mechanizmu, aby to naozaj zmenil teda ten stav. Na čo reaktívne reagujú tie subscriptiony? Subscription si môžete predstaviť niečo ako query. Ak poznáte asi väčšina z vás GraphQL, tak subscription sú také veľmi chudobné queries, hej. Nie je to zďaleka tak deklaratívne ako GraphQL, bohužiaľ. Je to v podstate len pod nejakým keywordom zadefinovaná funkcia, ktorá nám reaktívne vždy zbehne, pokiaľ sa zmenie im. Tej input nemusí byť celý dátový model, ani by nemal byť. Malo by to byť vlastne hierarchické, že nejaké subscription na najvyššom leveli berú celý dátový model a keď idete vyššie, keď si predstavíte strom, tak tie subscription vyššie a to vstupy majú tie subscription nižšie. A je to vlastne vždy deduplikované na tých samotných nódoch. To znamená, že nejaká subscription vyššie v hierarchii vám zbehne iba vtedy, keď sa zmenil jeden in, čo si môžete predstaviť ako kurzor, ako nejaký lens do toho samotného modelu. Popíšem zhruba anatómiu eventu, alebo ako sú v reframe vlastne modelované eventy, to bude pomerne dôležité, vlastne celý toľ bude eventom subscriptionami sa vôbec nebudeme zaoberať. A ako taký event vyzerá? Vlastne na vstupe dostane event tzv. Mapu koefektov. Nazývame to koefekty,
a to je v podstate snapshot všetkého, čo ten event potrebuje. Ako tam vidíte, tak pod kľúčom DB máme stav datového modelu a napríklad zaujímavé je, že pod kľúčom now mám momentálny unique timestamp. Ja si dokonca v tom evente ani nechcem zavolať, že current time, to nechcem spraviť. Chcem, aby ten event bol totálne pure funkcia a vždy, keď ho zavolám s nejakými argumentami, vždy mi vrátil to isté. Čiže pokiaľ by som tam napríklad volal už len to, že current time, tak by sa to nestalo. Keď to zavolám neskôr, tak pokiaľ to používam v produkovaní výsledku, tak mi vráti niečo iné. Čiže to je vlastne mapa koefektov a návrtová hodnota je mapa efektov. V našom prípade je to najdôležitejší efekt, ktorý takých týchto aplikácií, kde to máte vždy vysvetlené, že ako to asi funguje, je to jediný efekt, je nový stav, že zase meníte nejaký stav a prehnúť sa stará o to, že vlastne naozaj tá referencia sa, ten pointer tej referencie sa prehnúte na nový stav, o to sa nestaráte, vy ho iba vyprodukujete, ale v reálnej aplikácii je to o mnoho viac, napríklad chcete spraviť to, že vždy keď nastane nejaký event, tak chcete tú editu save údaj do nejakého persistent storage, keď máte single page aplikáciu, ktorá vám beží v browseri, tak to môže byť local storage, v našom prípade je to presne tá reálna databáza, ale samotné to save, to produkovanie tej datovej štruktúry, že chcem niečo zmeniť, je odizolované od toho, že kedy sa to naozaj stane. Veľmi dobrý príklad je napríklad ten, že tá save entity, ja vlastne vyprodukujem všetko, čo ten storage potrebuje k tomu, aby saveol entitu, ale vôbec nepoviem, že ju save hneď, keď sa vykonala tá funkcia. Kľudne môže sa stať taká vec, že ja ju len dám na nejaké queue a tie queue si napríklad agreguje eventy a keď ich má zrovna, ja neviem, nejaký počet, nejaký threshold, tak ich save všetky naraz, kvôli performance, kvôli čomu iném. Môže, nemusí sa stať. Ale to je len príklad toho, ako je to vlastne naozaj odizolované tá deklarácia a naozaj, keď sa to stane. Potom je tam tretí efekt spomenutý, to je HTTP POST, napríklad môžem niečo tam posunúť. Posledná vec asi k tomu je to, že eventy fungujú tak, že máme nejaké asynchronné queue. V podstate vždy, keď nejaká akcia, outside asynchronná akcia vyprojektuje event, tak ten event sa nevykoná synchronne vždy, nefunguje to tak, ako keď si predstavíte v nejakom inom jazyku, že alebo v úplne inom kontexte, nie v event loope v JavaScripte, že niečo zavoláte, tak nezačne sa to hneď vykonávať, ale ja to len dám na queue a to sa samotné queue vlastne čaká, kedy koľko eventov sa nazbiera do nejakého next stick, čo závisí od platformy, kedy ako to je, a ako náhle vlastne sa dostanú na radu, tak začnú vykonávať všetky eventy, ktoré sú naakumulované v tom queue. Je to FIFO queue, čiže first in, first out. OK. Áno, teda, že ako to celé dokaziť s takouto peknou architektúrou, ako to spraviť zle. Začneme s tým, že máme nejaký dobrý úmysel, ideme reusovať, spravíme generické eventy, lebo máme napríklad, predstavte si, že máte nejaký formulár, máte tam veľa dátových polí a na keystroke event meníte, v podstate robíte jednoduchú vec, vždy, keď nastane nový keystroke, tak pridáte, zoberete vlastne z toho UI input elementu konkrétnu hodnotu a zmeníte niečo v tom dátovom modelu. Tak poviete si, že spravím ja set in event, ktorý je generický, krásny, vždy keď zavesím ho na nejaký keystroke a proste niekde po formulári setujem napríklad editujem account, setnem name, niekde setnem adres, hocičo, ale je to jeden pekný generický event, možno prepoľby, zadefinoval som to raz. Keď vidíte, čo robí, vlastne tam je funkcia reframe rec event fx, potom je tam keyword event, čiže vlastne je to jednoznačná identifikácia toho, ako sa event volá. A na event je závesený tzv. Event handler, čo je tá anonymná funkcia, začína to tým fn-ko. Prvý parameter tej funkcie je mapa koefektov a ten vektor ďalej, to je destructoring, to je vlastne, to sú parametre, ktoré som dal eventu v tom momente, keď som ho commitol na QSAX. A môj setting event je úplne jednoduchý, vždy očakávaš dosiaľ nejaký pád, čiže nejakú cestu v tom dátovom modeli a nejakú value. Vytiahnem si z koefektov vlastne súčasný stav, ktorý si let bindingu
pomenujem old db, môže to byť current db, to je jedno. A potom spravím zavolám funkciu asosin vlastne na tej dátovej štruktúre, ktorá na tom páte tú value zmení. Dôležité je uvedomiť si, že ja vlastne len produkujem novú value, nič nemením. Ten framework samotný sa stará o to, že keď sa ten event spracováva, tak DB efekt je pre mňa akoby predpripravený, ja vôbec nemusím pre mňa písať nejaký regulér, ale to je frameworkom dané pre mňa, že on to hodnotu zoberá a zavolá kompresor na tie referencie. Čiže vyzerá to, že celkom fajn, nie jasné, čo by na to mohlo byť zle, a keď som došiel na tom projekte, tak takýchto generických eventov sme tam mali veľa, veľmi veľa. Hej. Neboli to len takéto jednoduché, boli to aj trošku zložitejšie, ale do toho bolo také, že v podstate tie funkcie, ktoré boli na tom závesení, boli strašne jednoduché, vôbec toho nerobili veľa. A keď sme chceli spraviť nejakú zložitejšiu operáciu, tak to vyzeralo takto. My sme vlastne tie eventy skladali. Toto je taký príklad, že napríklad máte nejaký handler, žiličku, a chcete spraviť kompozitnú operáciu, chcete si od... Toto je úplný príklad, ja som to samozrejme vymyslel, toto nie je reálny kód, lebo ak by som tam písal reálny kód, ktorý sme mali, tak je to cez 5 slajdov a proste by sa s tým nedalo pracovať, vysvetľovať, takže toto je akože čisto made up thing, ale presne rovnaké problémy sme mali s všetkými veci. Predstavte si, že máte teda ten, máte nejaký dátový model, ktorý je veľmi jednoduchý. Máte tam nejakú dátovú štruktúru, máte tam account, ktorý má nejaké fieldy a chcete ho akéby odblokovať a poslať nejakú transakciu. Tak vyspečnite dva eventy. Jeden sa volá, že unlock account a jeden sa volá send transaction s nejakým parametrom 10, čo znamená, že chcem poslať 10 niečo, mám tam jedno. Tak pod tým máme tie vlastne dva eventy, dva zadefinované. Ten prvý event, unlock account, v podstate ignoruje svoj input, svoje koefekty, lebo už máme generický setting account, takže jedné, čo on spraví, je, že ako sú aj efekty, čo vyprodukuje, že OK, savenem to, čo som zmenil v tom accounte, teda zmením account log property na false, to nie je veľmi podstatné, ale je to príklad toho, že produkujeme iné efekty, a zároveň v rámci toho eventu vyspečujem ďalší event, okay? To je presne taký ten princíp, ktorý veľa ľudí sa to veľmi, veľa ľudí si strašne páčilo v tým, lebo si mysleli, že píšu niečo ako Erlangové aktory, nie? Že mám jedného aktora a ten volá ďalších aktorov. To je úplne niečo iné, ale to bola myšlenka. Čiže dispečujem event, ten môj generický setting event, ktorý máte unlock account, a potom mám event send transaction, kde v podstate vytiahnem si nejaké za databázu, vytiahnem si, že aký mám, či je môj account momentálne zalokovaný alebo nie, vytiahnem si balance, pozriem sa, či tú sumu, čo mňa poslať, môžem poslať, či mám balance väčšiu ako tá suma, a znovu vyspečnem generický event, ktorý mi má zmeniť vlastne ten balance a spravím nejaký post, to je úplne vymyslená vec, post transaction s tým analýzom. A myslím si, že by to teoreticky akože malo fungovať, že skladám eventy, je to presné. Teda čo akože si myslíte, ako by to, aký by mal byť naozaj oddeling tých eventov, keď sa pozrite na event log. Tak v podstate prvý event, ktorý dispečujeme unlock account, v rámci toho jedného akoby tiku dispečujem send transaction a potom tie samotné eventy dispečujú ďalší eventy. Myslím si teda, že by to malo byť, že to je, čo sme očakávali. Najprv ide unlock account. OK, to už to vidím. Takže prvý ide unlock account, potom vlastne by som očakával, že príde ten generický event, ktorý to naozaj zmení v databáze, teda ten locked property na false. Potom bude account send transaction, s nejakým, bude vyvolaný s nejakým parametrom. A ten samotný account send transaction vyprodukuje zas event, ktorý mu zmení nejaký balance. Okrem toho ešte pôjde plno iných side effectov, ako saveovanie do persistent storageu, HTTP post, ale z hľadiska dátového modelu je dôležité toto, hej. Problém je, že ono sa to nestane. Keď sa zamyslíte nad tým, ako sú vlastne robené tie eventy, ako funguje to FIFO queue, tak ja v podstate dispečnem unlock account
tu ho mám úplne na začiatku. Ten zároveň na FIFO queue dispatchujem send transaction a až keď mám tie dva eventy na queue, tak sa začnú vykonávať. A ten prvý event sa začne vykonávať, ten unload account, ten dispatchne set in, ale ten set in vlastne je v poradí až za send transaction. Čo je problém, lebo ako vidíte, keď som došiel do send transaction, tak ešte moja locked property nebola zmenená, hej? A celá tá podmienka mi vráti, to when dole mi vráti false. To znamená, že ja vlastne sa snažím niečo, poskladám eventy tak, aby mi odlokovalo niečo v dátovom modeli, ale nestane sa to, hej? Reálne sa stane to, že ako náhle dojdem k send transaction, ten prvý set in event ešte nezbehol a nestane sa to, čo chce, hej? Neviem, či je to jasné, alebo mám... Je to podľa mňa celkom v pohode, ale ak sa vám niečo zdá nejasné, tak to môžem... Či je to v zásade, hej. No, a to, takýchto situácií tam bolo veľmi, veľmi veľa. A teraz, že ako sme to vyriešili, hej, toto je znovu tam pôvodný kód, teda... To ani nepoviem, že ako som to ja vyriešil, ale ako som videl, že to bolo vyriešené. Všimnite sem druhý riadok. To je strašne pekná vec, že ja vlastne dám tam nejakú bulharskú konštantu, nejaké house numero, počkám, neviem, jak to bude fungovať ako rôzne rýchly device rôzne, ale pre istotu tam buchnem 400 milisekúnd, čo je oveľa viac ako 1/16 sekundy, čo je jeden frame, by mal byť, ktiaľ tie samotné tie, ten event handler v tom event loope zabere menej ako 1/16 sekundy, tak to bude vždy 1/16 sekundy. A počkám, lebo takto to fungovať bude, hej. Ja spravím unlock account na 100%, keďže ešte nič iné na queue není, tak to spehne. A potom viem, že skoro pol sekundy potom môžem ísť ďalej. Ale to je niečo strašné. To v podstate ja robím s funkcionálnym jazykom, funkcionálnym frameworkom single-threaded environment a zvládol som race condition. Čo ako není ako celkom achievement. Možno keby ste chceli, tak to nedáte, ale... Niekto mal dobrý úmysel, ideme skladať eventy, event je super jednotka funkcionality a bude to takto, hej. A mal som celkom problém, keď som komunikoval s ľuďmi, že vlastne, že čo je zlé, alebo pôjdem ďalej. A hej, ako, áno. Eventy, základ je ten, že event má byť atomická akcia. Keď sa stane event, tak ja chcem, aby všetko, čo mal byť eventy zbehlo atomicky. Proste dostanem vstup, dostanem výstup, musí byť jedna funkcia. Nech sem tam nič prerušované, menené, mimo to asynchronne dispečované, nič také. To musí byť kompozícia nie eventov, ale funkcií. To je to, čo chceme, z čoho chceme robiť kompozíciu. Čo má byť základný unit, hej? Čiže kde chceme vlastne deduplikovať kód, aby sme ho prepoužívali. Funkcia, nie event, hej? Čiže toto je ten druhý príklad, že prepísal som to, unlock account je funkcia, send transaction je funkcia. Zmenil som trošku tie funkcie, že OK, potrebuje tá funkcia na vstupe iba to, čo naozaj potrebuje, čo v oboch prípadoch iba databáza, lebo nič iné ich nezaujíma, nepotrebujú vyčítať momentálny timestamp ani nič iné. Takže nebudem veľmi prechádzať ten kód, lebo je to v podstate úplne to isté, ale nepoužívam žiadne generické eventy, ktorými si pomáham v zmenách stavu, robím vlastne priamo funkcionálnym štýlom zmeny stavu a produkujem ten nový stav v každej funkcii. Ich kompozícia vyzerá takto, hej. Mám atomický handler, ktorý sa volá unlock account and send transaction. To je jasné, že to je jedna atomická akcia, nie klikne na niečo a v event logu sa mi zobrazí 50 vecí, lebo hej. A chcel by som len podotknúť, že všimnite si, že to stále nie je úplne pekné, lebo čo sa deje, tak vlastne dostanem na vstupe nejaké koefekty, vytiahnem si z tých koefektov databázu, lebo to je jedné, čo ma zaujíma, zavolám funkciu unlock account s tou databázou, dostanem efekty. Potom musím spraviť nový binding efekty čiarka, alebo teda efekty nejaký iný binding, a vlastne toto send transaction tej funkcie nemôžeme zavolať s tou databázou, lebo tá je immutable, ja som ju nezmenil v tej funkcii log account. Ja vlastne som novú hodnotu vyprodukoval do tej návratovej hodnoty effects a musím vlastne tú
databázu návratovej hodnoty tej prvej funkcie vyťahnuť a s tým zavolať tú druhú funkciu. A potom ich efekty musím zmeržovať dokopy, hej. Lebo keď si všimnete, tak síce obidve tie funkcie vyprodukujú novú hodnotu toho aplikačného stavu, ale každá z nich ešte pridáva nejaký zvláštny extra efekt. Áno, v account mi pridáva savenutie entity, pridám na entitu v locked post a sem transaction mi pridáva HTTP post. A ja vo výslednej mape tých efektov chcem mať všetky tri veci. Chcem tam mať novú value databázy, čiže DB, chcem tam save entity a chcem tam mať HTTP post. Všetko tam chcem mať, hej. A na to, aby som to vlastne spravil, musím spraviť ten merge. Merge je v podstate jednoduchá funkcia, ktorá zoberie dve asociatívne dátové štruktúry a skombinuje ich kľúče. S tým, že funguje to vlastne správa doľava prepisuje. Čiže keď mám rovnaký kľúč v oboch hodnotách, v tomto prípade fx a fx čiarka, tak ten viac napravo má precedenciu. To znamená, že DB key value fx čiarka prepíše, alebo keby vyslená hodnota bude mať to, to je z fx čiarka, nie z fx. Čo je už akože oveľa lepšie, a takto sme to začali písať, ale stále je to také, tá kompozícia je, nie je úplne dokonalá a mohli by ľudia argumentovať, že to nie je proste, že malo niečo do seba ten pôvodný prístup. Jasné, hej, musel som to spraviť niečo s tým timeoutom, čo bola úprimne extrémna situácia, keď robím jednoduché, že dispečujem len jeden event a nerobím vlastne stromový 3 dispeč, tak sa to väčšinou nestáva. Ale písať kód funkcionálne nie je niekedy úplne jednoduché presne kvôli tej veci, ktorú tam vidíte. Že v podstate imperatívne in-place zmeny sú niekedy, povedal by som, nie že jednoduchšie, ale menej manuálne náročné na to, že aby ste na konci dostali minimálne, keď robíte nejakým lokálnym stavom, dostali to, čo naozaj chcete. Takže potom sme sa zamysleli nad tým, že vlastne je naozaj in-place mutácia jediný spôsob, ako dosiahnuť kód s takým shapeom, ako je dole. Že proste vyspečnem jednu vec, alebo chcem jednu, bude to funkcia, ktorá mení stav, alebo je to event, jednu za druhou a nemusím manuálne dávať pozor na to, ako je to vlastne zmeržované a kombinované. A v podstate zistíme, že áno, bez problémov sa to dá, stačí v podstate spraviť nejaký, povedal by som, normalizovať tie funkcie, napísať ich takým štýlom, že vždy berú mapu koefektov ako prvý argument a vždy produkujú mapu efektov. Toto sú vlastne obidve funkcie, ktoré sú len mierne zmenené. Zmenené sú v tom, že prvý argument nie je DB, databáza, ale je to celá mapa koefektov a vlastne si vyťahujem tú databázu s tým koefektov. A toto môžem napísať jednoduchý funkcionálny kombinátor. V našom prípade to bolo makro. Nazvali sme to merge effects, ktorý vlastne sa stará presne o tie veci, že keď mám viacero funkcií, ktoré mi vyprodukujú nejaké koefekty, potrebujem DB value vlastne tradovať. Vždy vlastne, keď nejaká funkcia vyprodukuje novú databázovú value ako efekt, tak funkcia ďalej v tom pipeline ju dostane ako koefekt, tú databázu. A zároveň zbieram všetky vyprodukované efekty do spoločnej jednej hodnoty. Mali sme tam aj potom vlastne nejaký error handling, že ak by sa náhodou, mimo teda databázy, ktorú v podstate tradujem ďalej, som vyprodukoval vždy dve rovnaké efekty, dve funkcie, tak vyhodí mi nejaký error, nejakú exception. Viem, že niečo je zlé, snažím sa savenúť entitu s takými parametrami a vyprodukovať ten istý save efekt ďalšie funkcie. Čiže vlastne som dostal ten istý shape kódu, len je to pekne funkcionálne. Obrovská výhoda toho je, že keď si pozrite vlastne, idem zokrát slajdo dozadu, toto, presne. Keď si pozrite event log a príklad, niekto klikne na nejakú akciu, stane sa nejaká akcia, tak vlastne eventy vás popisujú surface, ako keby povrch vašho systému, komplet, ako sa vie s ním interagovať. Zatiaľ, čo keď ich píšete
generatívne, generické a prepoužívate ich, tak to tak vôbec nefunguje. Všimnite si, že tam som vyskočoval, či sú to už 3 alebo 4, ako by to malo, alebo vlastne to naozaj funguje. Nie je veľmi podstatné, ale zvláštne je to, že vy spravíte jednu akciu a dostanete x eventov. A ono to bolo ešte o mnoho horšie ako henta. Hej, reálne to vyzeralo tak, že ste splitli na nejaký login a mali ste 50-60 eventov event logu. Veľmi, veľmi ťažko sa vlastne vôbec nejaký audit z toho robil. Hej. Ďalšia vec je, že vôbec ste nemali, vlastne z toho všetky výhody funkcionálneho programovania ste úplne zahodí. Robili sme v podstate, zneužili sme ten aplikačný single store ako jeden single veľký mutable objekt a tie eventy boli vlastne asynchronné in-place mutácie. To bolo celé. Čiže to je asi tak všetko. Čo by som len chcel celkom povedať, že to, že niekto píše kód o funkcionálnom jazyku s funkcionálnym frameworkom, neznamená automaticky, že všetko bude pekné, hej. Aj keď dokonca nerobíte nič úplne zakázané, keď ste si všimli, ja som tam nikde vlastne v tých eventoch nepísal, nerobil som si tam nikde žiadne, ja neviem, atomy sa volajú v Clojure, hej, nerobil som si žiadne bookové referencie, nič také, len som si veľmi zle zvolil tú granulariku eventov, čím som vlastne simuloval in-place mutácie. Stále sa môžete dostať do úplne zlej situácie. Potom z hľadiska toho domenového dizajnu dobre si osmyslíte, čo vlastne je jednotlivý event, hej. Event by nikdy nemal slúžiť na to, aby ste deduplikovali kód, aby ste jednoducho niečo prepoužívali. Event nemá byť generický. Event má konkrétne popisovať jednu akciu. Event popisuje, čo, aké akcie môže byť na systéme vyvolané. Nie sú to len user akcie, UI akcie. Event kľudne môže byť, hovorím, callback z nejakého HTTP servisu. V našom prípade to funguje tak, že my máme ten peer-to-peer messenger a napríklad máme offline inboxing, ktorý je bohužiaľ stále centralizovaný a jeden z eventov je presne ten, že získame všetky offline message, ktoré boli poslané, pokiaľ obidva nódy kvázi boli dole. Nemohol to byť doručené z jedného nódu do druhého, tak tam máme nejakého middlemana, ktorý zbiera všetko. Čiže nie je to len user akcia, ale je to niečo, čo vlastne popisuje nejakú zmenu systému. A posledný bod je taký, že pokiaľ sa vám zdá, že ten imperatívny kód je nejakým spôsobom jednoduchší, tak z toho nikdy to není, nikdy to není pravda, ale skoro vždy sa to dá nasimulovať s funkcionálnym kódom, takže je to úplne rovnaké. A samozrejme si zachováte všetky vývody. Málo kedy je to nemožné, hej, nestretol som sa s tým prípadom. Napriek tomu, že mali sme veľmi silné debaty a veľký problém bol presne v tom, že presvedčiť ľudí, aby nepísali kód s tým pôvodným spôsobom. To je asi všetko. Nejaké otázky? Nikto? OK. Môžem ja jednu? Jasne. Zdieľanie koefektov nesmrdí nejakým zdieľaním globálneho stavu? Zopakuj otázku. Otázka bola taká, že či zdieľanie koefektov nesmrdí zdieľaním globálneho stavu, tak na to odpoviem tak, že my máme globál, akože v tejto funkcionálnej architektúre, ako máš Redux alebo Reframe, ty máš vlastne jediný globálny stav. Ty nemáš ani, v podstate, nemáš rozdelený stav na viacero stavových objektov. Ty máš jednu jedinú referenciu stavovú, nič iné, hej. Máš nejakú databázu, teda aplikačnú databázu, čo je nejaká in-memory datová štruktúra, ktorá ti popisuje vlastne model tvojej aplikácie. Ten samotný model by mal byť v podstate normalizovaný do najvyššieho možného levelu, lebo ten chceš optimalizovať na variety a na konzistenciu. Ale ty máš jeden globálny stav, čiže áno, je to pravda, ale pokiaľ robíš tú funkcionálnu jazyku, tak v podstate globálny stav nie je problém. Lebo ty nemáš problém s race conditionami, že niečo ti zmení niekto iný pod rukou. V podstate tú enkapsuláciu nepotrebuješ, keď to píšeš dobrým štýlom. Okay. Nemôže tam vznikať nejaké, že viac ľudí v týme pracuje? Nejaké konflikty v tomto? Že si budú prepisovať tam?
podstate zopakujem otázku, že či nemôžu vznikať nejaké konflikty v týme, keď máme jeden single model a nemôžeme to teda rozdeliť takým štýlom, že Ferko bude robiť na modeli person a Jožko na modeli objednávka, hej? Asi o tomto vlastne bol, hej? V podstate nie, lebo ono to je iba nejakej dohode, že ja si to v objektovo orientovanom programovaní môžem nazvať, že každý model má, je definovaný v inom súbere, má inú triedu, bla bla bla. A v tomto prípade to je jednoducho iný pád v jednom dátovom modeli. Áno, je tam ten problém, že je to stále jeden single súbor, hej. Ale myslím si, že moderné self-versioning control ako git a podobne nemajú problém s tým, keď vy spravíte zmenu na úplne inom mieste súboru ako niekto iný. Tie konflikty vlastne sú riešené automaticky viac menej. Čiže áno, je tam mierny problém s tým, že ten kód je o dosť viac taký, by som povedal, ters, hej, nemáte od toho toľko. Ťažšie sa to rozdieluje, že vy robíte na týchto súboroch, niekto ich robí na iných súboroch, zvlášť keď sa robia tie core veci s tým stavom, ale nikdy to nebol nejaký deal breaker alebo nejaký silný problém u vás. Čiže nezvádza to ľudí niekedy použiť nejaké skrátky, ktoré by nemali použiť? Či to nezvádza ľudí použiť skrátky, ktoré by nemali použiť? Spýtam sa, nejak, či mi môžeš nejakú otázku nejak viac ozrejmiť o tom? V zásade, že na nejakom mieste v kóde mám prístup k niečomu, k čomu by som nemal mať prístup. To je dobrá otázka, ale povedz mi konkrétny príklad, kde by si to mohol stáť. Mám si to, aby som zavolal nejakú službu, ktorá mi má niečo vrátiť, tak si to proste pozriem po globálnom stave. Áno, ale pokiaľ máš inú triedu dátový model, ktorý nikomu nemôžeš nič iné zmeniť pod rukou, pokiaľ čítaš, lebo to čítanie pre teba je iba snapshot, tak to v podstate není problém. Ne? A čo keď ale sa spoláhnem na to, že tam je niečo zapísané, ale tá služba, ktorá to tam reálne akože má na starosti, to zmení tú štruktúru a môj kód sa rozbije? Aha, čiže nie je to ani skôr nejaké race condition, ale skôr nejaké organizácii kódu, hej? V zásade organizácia kódu, my máme spravenú tak, že máme rôzne namespacy. Napríklad mám namespace, ktorý sa zaoberá accountami, ktorý sa zaoberá účtami, user kontaktami, ktoré sa zaoberá transakciami alebo všetkým iným. A v tom jednom namespace máš dané funkcie, zadefinované funkcie, ktoré si ak keby čítajú tú svoju časť stavu, aplikačného stavu. No, kým sa všetci správajú slušne, tak je to OK. Otázka je, že či to nezvádza niekoho proste si prečítať z vedľajšieho namespace niečo. Teoreticky to samozrejme je možné. A dokonca niekedy je to žiadané, to sú presne tie situácie, keď mám nejaký aggregate root alebo aggregovaný objekt, kedy vlastne potom naopak s tým si oddelený architektúra bojujete, aby ste to spojili, pozliepali do nejakej jednej dátovej štruktúry, ktorá bežne mimo toho jedného materializovaného view nemá žiaden model. V tomto prípade je to veľmi jednoduché, lebo hej, v pohode. Ale áno, všetko má svoje výhody a nevýhody a musím priznať, že ak by to bol projekt, kde by bolo 100 ľudí a boli by veľmi rôzne úrovne skúsenosti, by som povedal, tak by to bol asi väčší problém ako projekt, kde mám rozdelené to na viacero súborov klasov a na to viac enkapsulované. Asi áno. Ja mám ešte jednu otázku, že tých eventov sa tie eventy premieniajú na efekty. A predstavím si, že jeden event sa premieni na 5 efektov, že čo sa stane, ak nejaký efekt bol failne, že nejaký tretí efekt failne, že a napríklad je to nejaký efekt, ktorý volá ešte nejaké externé apičko, že nie je to len, že je naša databa. Tak, otázka bola taká, že čo sa stane, ja to len rýchlo idem, aby sme boli nejak presne to. Čo sa stane, keď mám nejaký ten event handler, mám tam mapu efektov, konkrétne sú to 3 efekty, ale čo sa stane, keď napríklad save entity alebo HTTP pozmi v failne, alebo nespraví to, čo by mal. Základ je, že tá aplikácia by mali byť nakodená takým štýlom, že v podstate všetky externé veci sú asynchronné a off-band, hej? Ty by si nikdy nemal závisieť, keď robíš nejakú funkciu, napríklad my to máme spravené tak, že všetko si loadneme dopredu s
výnimkou niekoľkých veľmi, veľmi málo entít, alebo nepovedal by som entít, ale vlastne dát, ktoré si robíme lazy loading, ako napríklad komplet história tvojich messageov, niekoho chat, kde to môže byť strašne veľa, ale ináč sa loadne, tam sa loadne do každého chatu na začiatku 20 messageov, nejaký initial, a potom, jak storage, tak sa doloadovávajú, ale ináč sa všade loadujú všetky, hej? A ty vlastne, on kým si spustil tú aplikáciu, dokým ju vypneš, tak ťa v podstate vôbec nezaujíma, či tvoj save entity call failol alebo nie. Zaujíma ťa to preto, lebo potom chceš povedať userovi, že aha, ja ti vlastne zobrazujem nejaký nekonzistentný stav, hej. Že v juničku si to pekne sa zobrazuje, ale keď to vypneš, zapneš, už to tak nebude, lebo to nebolo persistované. Čo je handlované nejakým zvlášť error handlerom, ktorý by ti to kľudne, lebo tá akcia save entity u nás napríklad asynchrona, to nie je synchronne, že mne sa naraz zmení stav, aj mi save entity. Save entity ti na nejaké iné DBQ, len hodí niečo na vlastne conveyor belt na queue a máme tam dokonca nejaký chunky a keď sa ich tam nazbiera dosť, tak ich všetky save, hej. Aby to bolo rýchle, responsívne, lebo to je celkom no, relatívne problém na starších Androidov, to vôbec nie je úplná sranda. Takýto prípad riešime práve tým, že je to zvlášť error handler, ktorý ti v podstate ty už si ďalej v stave, ty si musíš všetko je v pohode a ten handler ti konkrétne povie, že prepáč, ale toto nevyšlo, táto akcia, táto entita, to čo sa ti tu odrazuje v tvojom databáznom stave, síce všetko je fajn, doteraz to bolo fajn, ale napríklad sa ti to vyčervení a povieme ti, že skús spraviť retry alebo zahoď tú modifikáciu. Konkrétne musím povedať, že tým, že vlastne my nerobíme savey cez ako klasická single page aplikácia, že vlastne musím volať server cez HTTP, ale to je v tom istom procese, je tá real native databáza, tak sa to vôbec nestáva, lebo to je rovnaká otázka, ak keby sa spýtal, že keď máš, neviem, RESTovú aplikáciu Active Record a zavoláš na ňu save, ako riešiš, že save sa neuloží? Nejako, lebo sa uloží skoro vždy, hej, proste, že to je ten istý prípad. Ale napríklad u nás sa to častokrát stáva, keď vôbec postujeme ten message cez ten whisper messaging protokol peer-to-peer, ktorý je vlastne totálne dark routing, broadcast system, že nejaká message, ona má iba svoje TTL-ko, time to read, a na to, aby vlastne bola nevysokovateľná, tak ona sa broadcastne do celého networku všetkým nódom. A on je uba na základe nejakého blue filtru, forwardu ďalej. A je veľmi, veľmi dobre možné, že sa stane, že do tej destination nám vôbec nedojde. To nie je ako TCP protokol, že ty máš vlastne nad Unreal alebo Network máš garantovanú delivery, ale ty vlastne vôbec nemáš garantované delivery. Ty niečo pošleš a nevieš, či to dojde. Čiže my na tým musíme mať svoju zvlášť vrstvu akov a nakov, negative acknowledgementov, kde riešime presne to, že pokiaľ do nejakej doby nedostaneme od recipienta, že ju naozaj dostal, tak to skúsime pretoslať a podobne. Ale to už je úplne iný level ako tie samotné eventy, lebo to sa stane 10 sekúnd potom, ako si tú message poslal. A majú veľmi, veľmi pekné primity, napríklad presne na túto vec, že kombinácia promisov. Ty dokážeš spraviť vlastne tie asynchronné akcie každej jednej prinoviť channel, nejaký kanál, hej, call async channel, čo je podobné ako go channel. A ty vlastne spravíš niečo ako multi-watch, že počúvaš na všetkých. A vtedy vieš vlastne zistiť, že on ti vlastne ako keby zmeržuje všetky tie asynchronné akcie do jednej a vieš zistiť, že či zbehla jedna, si zbehla všetky, alebo či zbehla prvá, hej. Vieš spraviť 3 requesty na 3 rôzne servisy a pokiaľ sa ti vráti prvý, tak vieš, že to bolo dosť a ďalšie reštencov, no dúfanie, veľmi, veľmi pekný štýl. Bez toho, aby si používal hociaké callbacky. Čo nerobí si ani v promisoch, ale to je podľa mňa ešte krajšie ako promisy. Asi všetko, myslím.
Tak vám veľmi pekne ďakujem a však potom ešte možno pokecať. Ďakujem vám.